Tak ďalej, kaký tady samé. Ty a ja, ty a ja. Ty a ja, mali sme to, ty a ja, mohli sme to, ty a ja. Ale dojebali sme to, zapalili knihu. Ty a ja, mohli sme to mať. Ty a ja, bola si tá jediná. Ty a ja, bola si tá práva, zrazu bola už len ľava. A ty a ja, prečo nie sme spolu? A možno za to môže to číslo 6-členná rodina. Ale ne, teraz som si líham, ve mne zima. Ne, a necítim to inak. Cítim to úplne inak, ve mne bolesť stále. Ve mne je to búrka, pohroma, tu na nie sú kvety. Tu na iba blato, stále prší, stále je to hromy a blesky a stále takto. Ty a ja, mohli sme to navždy, mohli sme to vraždiť, mohli sme byť dokonali, ale pár, zrazu už nie sme dve strany, jedna minca, zrazu už nie sme ani familia a zrazu už sám si líham, zrazu Jack Floyd, zima decembrová, zrazu. Ale dobre je to ako to je, berem to, viem, že čo ma príde, všechno pri mne kurva príde, všechno príde, nič ma neobíde, nech to príde. Berem aj tie blesky, aj tie blesky, berem všechno, díky, merci Bože, merci za to, tak merci za tie stresy, merci za to všechno, aj tak desi, merci, ja viem dobre, že moje, čo ja pýtam, ku mne raz príde, ja viem dobre, že je to naša galaxia, ja viem dobre, že to všechno prepájava, od neba úplne tam galaxia, hviezdy, všechno. Prepájavané od kameňa až ku mne, cítim prvý, cítim pocit, cítim to, vidím to, všechno cítim to, všechno pocitené mám, všechno ovládané, všechno napájavam sám, žiadna taká Bluetooth, žiadna Wi-Fi, je to moje, je to duša moja, žiadna taká duša ako duša do bicykla, my spirit, milikata, zmierený na trikrát, zmierený aj v hlave, čisto kumno chrám, nezbúral nikto, zmierený aj v srdci, srdce nedám ďalej. Je to moje, neponúkávam radšej ďalej, zmierený aj v duši, áno, duša plače za tým, že ako to je, ale dohoda, pohroma, všechno podpísané, ešte predtým, jak som vyšiel z piči ven. Stalo sa to 5.8.212, novej nemocnici, v Košiciach, z východu ten čavo, priamo východ, Westside, motherfucker, vypadol tam z piči, novej nemocnici a všetci boli už to v lici. Nechápaný tebou, nechápaný nikým, nevadí mi, mám byť v míre Rímy. Ty a ja, mohli sme byť familia, ty a ja, zrazu nie sme rodina, ty a ja, teraz som si líham, ve mne zima, ty a ja, jaké to je, a ty a ja. Počkaj. Hnedka to dám do seba, hen ten tele, pocitím to, uvidím to. Ja vím, že to chceš, ja cítim to, tú myšlenku. Hej, presne viem, kam to chceš ísť a presne kde, nech sa ti podarí, urob ten balík, čo vlastne spadne, čierna nebo červená, nevím, čo pada, 7. ohnivé je to ten bonus, spada to, ten bonusový level, ja úplne na vrchole, ty demet, toto, je to koľko tých rokov, robovi zorelo špékov na popol, toto, je to žiak fúkal vietor, toto, je to jak to je to, toto, není pre teba toto je o tom, koľko tých rokov, koľko degešiny, koľko špeku zore lomy na popol a koľko ve mne nervy. A toto, koľko tých slov a toto, koľko času, koľko toho bolo, koľko. Tak zjedz mi koľko, keď tam dojdem, tajme džab, jedme džana vkada sa. Keď tam prídem, všetko zoberem, odjebem strany, sám tam len dojdem. Pánu bang, vaj bang, až pánu bang, pánu bang, pánu bang, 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 pánu bang. Ande ma, keď si skurvím men, bang, pánu bang, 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 bang. Na nepodstata diablova ani požďa, pánu bang, stvorím dévoni. Tí, čo mali byť familia opora, oni stvorili ve mne tohto skurvenca. Pánu bang, pánu bang, pánu bang, to ovláda neja. Pánu bang je najebaný na kladku, neviem kam ma ťahá. Pánu bang mi ukázal, otvoril mi oči. Pánu bang a v skutočnosti, jak to dosi. Pánu bang, pánu bang, pánu bang, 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 bang. White bang gas, pánu bang, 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 bang.
Ande majno keci qa besh Gjab mange miro stilu kada hej Ne, doneste mi aj hejt Problemi to moje duje meno Ara mi ti sesti ketam dojdem Ara ve mi degeš na nervi Ara me somaram Napajavam kak kabel plus Ara, oka tuke mara Ara, akana No co pękie, Żonko? Ty chceš ísť tam. A ja. Tam pôjdeš a potom sa stratíš na paku. Je Slovej, isn't it? Dobre to